Po dlhých rokoch sa Vidra vrátila do Vidrice, vodného toku, ktorý už takmer 600 rokov nesie jej meno. Úplne prvým znakom, že sa tu niečo deje, že niekto prišiel, boli nájdené zvyšky rýb, ktoré našla kolegyňa na zamrznutej hladine rybníka. A keďže išlo o živé ryby, tak sme vedeli, že to nemá na svedomí ani krkavec, ani volavka. Tak sme sa tam potom hneď vypravili v najbližšom možnom čase a našli sme na hrázi toho rybníka trus. Samozrejme, trus nájdete po kune, po choroch, po lasičkách, ale aj po vidre. A otázkou je, ako odlíšiť tento trus. Vidra má, alebo výskumník, ktorý sa zaoberá vidrami, má obrovskú výhodu. Kuní trus je veľmi ľahko spoznateľný, pretože výrazne je cítiť rybacím pachom. Je to, ako by ste otvorili rybaciu konzervu. Naozaj nemusíte sa ani zohyňať tomu trusu. Niekedy si stačí len jemne sa nakloniť a už cítite aj zo vzdialenosti 1 metra výrazný rybací pach a to nemá žiadna iná šelmička. Vidra je vzácny živočích a vďaka jej plachosti je ťažšie ju pozorovať. Ľudia, ktorí sa jej profesionálne venujú, majú možnosť ju vidieť približne 2-krát až 3-krát za rok. Pracovníci mestských lesov v Bratislave by sa potešili, ak by vidru mohli zaznamenať aj na fotopasce. Fotopasce máme, využívame ich pri sledovaní zverí, tak sme hneď všetky fotopasce z krmítok, ktoré tu máme, sme presunuli na vodný tok a na hrádzu rybníka. Zatiaľ sa nám nepodarilo zaznamenať vidru, hoci teda stále sa tam pohybuje. Zatiaľ už vždy predbehnú líšky a kuny, dokonca aj jazvec, ktorý tam tú návnadu, ktorú tam máme pre vidru nachystanú, tak zjedajú skôr, sú rýchlejší ako ona, ale veríme, že v priebehu 1-2 týždňov sa nám podarí tú vidru dokázať aj vizuálne, že budeme mať záznam, tak toto je tá naša vidra. V zime sú pohyby vidier častejšie, pretože menia svoje teritória. Otázkou ostáva, či prišla z Dunaja, pretože by musela prekonať Patrónku, rušnú križovatku v Bratislave alebo z Malých Karpát, ktoré tento živočích osídľuje. Vidra, hoci je to vodné zviera, využíva vodné toky, nemá problém prejsť aj lesom, nemá problém predsupýtať popri lesných cestách, popri asfaltových cestách, takže ja sa skôr prikláňam k tomu, že prišla z lesa. Je možné, že tu ostane, pretože naozaj mestské lesy, napriek tomu, že sú často navštevované, že tu je veľký pohyb ľudí, tak je tu dostatok kľudu v zmysle toho, že tu nie je cestná doprava a to je veľký problém pre vidry. Tam, kde jazdia auta, tak tie vidry často končia vlastne pod kolesami aut. Tu tá doprava je výrazne obmedzená, takže verím, že ten hlavný faktor ohrozenia tej vidry tu nie je a to územie, napriek tomu, že je navštevované, tak sú tu krásne zákutia tiché, kde tá vidra nájde aj kľud. Vidra riečna býva postrachom mnohých rybárov, pretože je to dravec, ktorý sa živí predovšetkým rybami. Okrem nich konzumuje aj väčší hmyz, obojživelníky, raky, vtáky či menšie cicavce. Nemyslím si, že vidra v týchto podmienkach by dokázala ohroziť. V tých rybníkoch má tej potravy dostatok, tých ryb tu je veľmi veľa. Ten potok Vidrica trpí tým, že už pomaličky vysychá, že naozaj v tých letných mesiacoch tam vody je menej, ale aj teraz sa tam dajú vidieť pstruhy. Osobne si nemyslím, že vidra bude mať nejaký radikálny dopad na rybiu osádku. Na rybníky už vôbec nie a tie pstruhové toky, je to dostatočne dosť veľký tok, aby si tie pstruhy tam našli kľudné miesto a žiadny predátor si nevychytá svoju potravu, aby potom hladoval, takže predpokladám, že tá vidra, pokiaľ tu tá vidra bude, tak tu bude aj dostatok pstruhov. Pre televíziu Bratislava, Barbora Štecová.